Čaute, tu je Tata, ktorý ďalšieho videu, dneska sa máme páni poďme na posledný zápas v základnej skupine majstrovstiev sveta v ľadovom hokeji 2024 v Prahe a v Ostrave. Dneska nás čaká, dovolím si povedať, že najťažší súper v celej skupine, pretože vieme, že Švédi hrali s Amerikou 5-2, to bol asi ich prvý zápas, ak sa nemýlim. No a čo? Švédi majú veľmi nabitý káder, majú tam Hedmana, Dalina, Carlsona, proste strašne veľa dobrých hráčov z NHL, pretože ich týmy vypadli v play-off, alebo sa do play-off nedostali. No a dneska nás čaká najnáročnejší zápas. Ale je dobré, že ten zápas je posledný, pretože za celých tých 6 zápasov, ktoré sme hrali doteraz, tak sa naši dokázali nejako zohrať. Samozrejme aj super sa dokázal zohrať. Takže uvidíme, ak sa našim podarí popasovať s týmto zápasom. My veríme v to, že ukradneme, nie že aspoň bodík. Nemôžeme sa uspokojiť s jedným bodom, potrebujeme 3. Pomerá to na 100%, na bomby, ideme na to. Úvodné vhadzovanie. Dávaj. Máme tu úvodné vhadzovanie. Eriksson proti Hrivíkovi. Hrivík toto vhadzovanie vyhral, bereme puk tak na našu stranu. Pripukuje Tatar, Nemec prihráva dopredu Hrivíkovi. Hrivíková kľúčka, prihrávka na Slavkovského na druhú stranu, ale ten už bol za brankovou čiarou. A tak nebolo možné zakončiť Eriksson. Tomu Nemec vypichol puk, Fehervári. Sa dostal cez dvojicu útočiacich Švédov, stále Fehervári s pukom, jeho kľúčka na backhand, zakončenie, ale míňa švédsku bránku, Tatar. Nemcová strela príklepom vyrazená do rohu ihriska. Tam bol Fehervári aj Hrivík, ale puku sa dostali Švédi. Napokon máme puk na hokejkách my a môžeme tak zakladať útok. Nemec prišiel o puk v strednom pásme a treba sa teraz vracať. Eriksson prihrával medzi kruhy, kde nenašiel nikoho zo svojich spoluhráčov. Slavkovský teraz zrýchluje stredným pásmom. Jeho kľúčka na forehand. Vyhrávame 1-0 nad Švédskom. Otvárame skóre. Čas 6:25. Náš jeden z najmladších krídelníkov na turnaji. Touto krásnou kľúčkou otvára skóre a vyhrávame tak 1-0. Šikovný, mladý, vysoký, ťažký hráč, ktorý proste keď sa opre do tých korčúl a zrýchli, tak obíde naozaj hocikoho. Otvárame tak skóre v prvej tretine, treba si hlavne dať pozor teraz na defenzívu. Koch má puk pod kontrolou našťastie a môžeme zaútočiť. Veľmi rýchla akcia v podaní Švédov hneď po vhadzovaní, ktorej sme sa zbavili, hudáček. Koch dáva dopredu Cehlárikovi, ten naberá rýchlosť, Cehlárik to zabrzdil, nedokázal vystreliť už. Carlson, Hedman, Švédi teraz s pukom prechádzajú do útočného pásma, Kempe, Johansson, Carlsonova delovka od modrej, ktorú sme pred brankárom zneškodnili. Koch. Cehlárik, Kelemen, naspäť na Cehlárika, ale ten bol odzbrojený Hedmanom. Carlson v strednom pásme prišiel o puk, Kelemen, Koch. Koch prešiel okolo Carlsona, Kochovi korčule regenda, na druhej strane prihrávka, ale opäť Hedman mal hokejku tam, kde mal. Zederlund teraz s pukom, zaviedol do útočného pásma, Hedman prihrávka ešte na voľného krídelníka. Ale hlava je perfektná robota, Grman. Grmana pospíšil a ideme dvaja na jedného, pospíšil a prihrávka na Regendu, ale Regenda ten puk minul. Zederlund. Švédi prišli o puk v útočnom pásme, pospíšil teraz, sa predral cez trojicu švédskej obrany, Ivan Čerešňák. Čachovo nahodenie, ktoré míňa bránku. Pospíšil si, spoza bránky zobral puk, Ivan Čerešňák, jeho nahodenie, ktoré triafa opäť len švédsku obranu, Dahlin. Froden nahadzuje puk do rohu našej obranej tretiny. Stále súboj o puk, ktorý sme vyhrali. Pospíšil sa ho zmocnil. Čacho môže teraz zaútočiť. Čacho prihral Ivanovi len na korčule a treba sa teraz pozrieť na pravdepodobne posledný protiútok Švédov. Brodin sa k zakončeniu dostal, ale trafil len braniaceho hudáčka. Máme tu záver prvej 20 minútovky, po ktorej vďaka Slavkovskému vyhrávame 1-0. Takže do druhej tretiny vstupujeme ako víťazi. Dúfajme, že z tejto tretiny budeme odchádzať ako víťazi. Hrivík teraz s pukom v útočnom pásme. Hrivíkovo zakončenie, ale Gustafsson chytá ten puk do lapačky. Získavame tak buly v útočnej tretine, na ktorom je Marek Hrivík proti Erikssonovi. Eriksson ale úspešnejší. Carlsson teraz napadaný Tatarom. Švédi ale stále v obrannom pásme s pukom. Carlsson. Eriksson nový korčule. Jedno krídlo na pravej strane ihriska. K tomu sa prihrávka nedostala, ale Švédi stále s pukom na hokejka v našom obrannom pásme. Už sme sa ozmocnili my a môžeme ísť dopredu. Nemec. Tatar na Slavkovského. Jeho strela zápestím, ktorú brankár Švédska len vyrazil pred seba, tak Švédi teraz môžu vyviesť puk z obraného pásma. Eriksson sa dostal skrz našich dvoch obrancov, ale cez Fehervariho už nie. Tatar sa snažil prihrávkou nájsť Slavkovského. Pozor na túto príležitosť Švédov, ktorá našťastie nebola využitá. Burakovský headman. Carlsson Burakovský trafil len Slavkovského a môžeme ísť vo štvorici dopredu. Slavkovský
prešiel modrou čiarou. Tatar ešte tam bol Keleme na dorážku, ale Gustafsson prikryl puk lápačkou. Na buli máme Kelemena proti Lundströmovi. Kelemen na tomto vhadzovaní neúspel. Dahlin, Lundström, Kempe napadaný hudáčkom až do vlastnej obranej tretiny. Dahlin, Brodin, Johansen. Johansen sa dostal do útočného pásma, strela z rohu, odkiaľ hlava aj s tým pukom mal určitý problém, ale našťastie ten puk chytil, rozohral. Práve sme prišli o útočné pásmo a treba si teraz dať pozor vzadu. Kempe, prihrávka na Dahlina, ten sa k zakončeniu nedostal. Hlava aj má puk pred sebou, ale nie pod kontrolou, ale teraz sa puk dostal na hokejku Libora Hudáčka, ktorý je už v útočnom pásme, prihráva na Kelemena. Ten bol odzbrojený švédským útočiacim hráčom, ale opäť môžeme zaútočiť. Ivan opäť prišiel o puk na modrej čiare. Kempe teraz stíhaný Čerešňákom. Čerešňák s Kempem za brankou hlava a teraz mal pred sebou Dahlin odkrytú bránu, ale našťastie trafil len Regendu a tak sme sa vyhli prvému gólu v našej sieti Švédov. Granström. Prihrávka na Olofstona, ktorý mal obrovskú príležitosť, ktorú nezužitkoval. A hlava ju tak pokryl. Cingel na stred Cehlárikovi, Čerešňák, Ivanova strela príklepom, ktorú Gustafsson nevyrazil pred seba, pokryl lapačkou a rozohráva tak na svojich obrancov, headman, Zetterlund, Čerešňák sa vracia dozadu, ale tá prihrávka prešla cez neho a môžeme ešte posledných 5 sekúnd zaútočiť na Švédov, Cingel, na strede má Fehrvariho jeho strela, ale Gustafsson opäť tento puk vychytá lapačkou, po druhej tretine stále vedieme na Švédskom 1-0. Počas druhej tretiny na Švedi prestrieľali, ale my veríme v to, že ten výsledok sa absolútne nemusí meniť počas tejto tretiny a že výsledok zápasu 1-0 zoberieme všetkými desiatimi. Burakovsky, Fehervári ho odzbrojil, dal na voľného Nemca, Tatar nahádzuje puk, ale ten bol zblokovaný. Eriksson sa vyhol Nemcovi, stále Eriksson s pukom, strieľa cez Fehervário, ktorý ju zblokoval. Karlsson, prihrávka na Burakovského, ale Fehervári ten puk opäť zblokoval. Teraz perfektná robota v defenzíve Juraja Slavkovského, ktorý sa zmocnil puku a vypýtal si tak prvú presilovú hru v tomto zápase. Burakovský si pôjde sám na trestnú lavicu na 2 minúty za podrazenie. Za slovou Slavkovskému máme prvú početnú výhodu v tomto zápase na buli Sukel. Hadzvanie prehral, Dahlin teraz vyhadzuje puk do stredného pásma na Patrika Kocha. Cehlárik. Sukeľová prihrávka, ktorá na nešťastie neprešla, ale budeme hrať opäť presilovku 5-3. Hlava už vykorčoval z bránky Nemec. Hudáček. Cehlárik. Koch. Nemec. Hudáčková strela príklepom, ktorá bola opäť vyrazená Gustafssonom do predbránkového priestoru. Pol minútu budeme hrať vo výhode o dvoch hráčov. Na lade máme našu prvú útočnú formáciu. Na centri s Hrivíkom, Slavkovského, prihrávka len na Gustafssona. Obrovská škoda tejto prihrávky, ktorá bola neprestaná na hokejku Tatara. Smerovala len na Gustafssonove betóny, ale k dispozícii máme ešte pár sekúnd. Presilovke 5-3, Grman. Prihrával na Tatara pred bránku, ktorý bol obsadený Gustafssonom. Fehervári. Hrivík nahrával Grmanovi, ale opäť nepresne. Ale môžeme zaútočiť, Tatar. Hrivík naspäť na Tatara, ale prihrávka bola stečovaná Lenku Gustafssonovi a máme tak vhadzované v útočnom pásme. Pol minútu ešte budeme hrať 5-4. Buli vyhrali ale Švédi, majú teraz možnosť puk vyhodiť. Čo sa im nepodarilo, Slavkovský, prihrávka opäť na Tatara, ktorá ho míňa. A Švédi tak môžu vyhodiť puk, oslobodzujú sa a do konca našej preslovej hry ostáva už 2 sekunda. Švédi sú v plnom počte hráčov, strela teraz spoza dvoch bráňacích Švédov od Mareka Hrivíka, ktorá Gustafssona prekvapila, ale bez nejakých výraznejších problémov zneškodnil. Pozor teraz na Švédov, ktorí mali veľmi blízko k vyrovnaniu zápasu. Kempeho strela, ale hlava aj opäť drží puk. Prihráva na Fehervariho, ten dáva Kelemenovi dopredu. Kelemenovi nekorčuje nikto pred bránou, ale teraz tam už bol Petr Cehlárik, ale k tomu prihrávka už neprešla. Dahlin, Brudin s pukom. Pozor teraz na švédsky protiútok, ktorý hlava je opäť fantasticky kryje. Nemec, Koch, prihral Nemcovi. Nemec sa dostal do útočnej tretiny, stále Nemec pukom. Pre bránkou mal Kelemena. Kelemen. Jeho strela, ktorá bola zblokovaná. Treba si dať teraz pozor na protiútok Švédov. 7 minút do konca riadneho hracieho času dostávame prvýkrát v tomto stretnutí do početnej nevýhody. Patrik Koch si pôjde sadnúť na 2 minúty za podrazenie. Vyhrávame 1-0, ale prvýkrát v tomto zápase sme oslabení o jedného hráča. A verme tomu, že teraz sa našim podarí ubrániť Karlssonova strela.
ktorá našťastie neskončila za hlavajom, vyhadzuje puk cez všetky čiary. Zbierame sekundy, ale Švedi sa opäť dostali do protiútoku strela, ktorá míňa bránku. Hlava je rozohráva na Čerešňáka. Ten prihráva na stred Grmanovi. Regenda. Po Mantinelli na hokejku Pospíšila. Pospíšil Grman. Opäť po Mantinelli prihráva len na hokejku Hedmana. Karlsson. Posledných 15 sekúnd švédskej presilovky. Perfektná robota Grmana, ktorý odstavil tento švédsky útok. Regenda. Regendovi šli striedať spoluhráči, Nemec, ktorý bol odstavený Karlssonom. Švedi majú puk na hokejke, Raymond sa dostal až do útočného pásma. Teraz trvať pozor na túto príležitosť. Z bezprostrednej blízkosti strieľal Karlsson z prvej. Hedmanová strela, ktorá opäť bola vyrazená samom hlavajom. Hedman. Kelemen prihráva na voľného Fehérváriho, posledné 2 minúty do konca zápasu. Fehérváriho kľúčka. Nie je z toho gol. Nemec ešte strela príklepom, opäť vyrazená. K puku sa už dostali Švédi a teraz treba dať pozor vzadu Kempeho prihrávka, ktorá neprešla na druhú stranu. A Cehlárik môže opäť zaútočiť. Cehlárik, kľúčka na os, ale bohužiaľ bez puku. Dahlin, Lunderström. Nahadzuje puk, ale ten sa mu náhodne nepodarilo. Kelemen má pred sebou prázdnu bránku. Gól! Spečatujeme toto víťazstvo. 15 sekúnd do konca riadneho hracieho času. Švédsky bránkar akurát odchádzal na striedačku. Švedi išli hrať už 6 na 5. Kelemenovi sa podarilo v správny čas vypichnúť puk. Švédsky bránkar sa tak nestihol vrátiť do bránky naspäť. A Švedi tak dostávajú už druhý gól do ich siete. Vyhrávame tak nad Švédskom 2-0. A do konca zápasu ostáva posledných 5 sekúnd. Hrivík ešte mal pred sebou prázdnu bránku. Švedi si dávajú vlastný gól. Tak toto som ešte nezažil. Marek Hrivík je teda strelcom gólu. Rasmus Dahlin v obranom pásme smeroval na vlastnú bránku a ten puk miešaním proste nejakým spôsobom dotlačil do brány. Tento zápas, respektíve túto výhru, si Švedi sami potvrdili. Tento zápas vyhrávame za 3 body. Mám taký dojem, že sme vyhrali všetky zápasy okrem Ameriky, alebo možno ešte s niekým sme prehrali. Každopádne, toto víťazstvo nad Švédskom, nad favoritom našej tabulky, berieme všetkými 10. Bol to napínavý zápas až do poslednej tretiny. Našťastie sme ho vyhrali za 3 body. Ja vám každopádne ďakujem veľmi pekne za zhľadnutie tohto videa, ďakujem veľmi pekne za sledovanie celej základnej skupiny Slovenska na majstrovstvá sveta. Dúfam, že sa vidíme vo štvrťfinále. Som zvedavý, proti komu to bude. Každopádne držte našim ešte palce. Vidíme sa na budúce pri ďalšom videu. Prajem ešte pekný zvyšok večera alebo rána. Majte ešte pekný deň. No a vidíme sa na budúce. Čaves.